Tome, velmi důležitý zápas dneska, i zvládli jste to. Super, naozaj veľmi náročný zápas, ale tak zvládli sme to, bojovali sme až do konca a som rád, že sa nám to podarilo. Hrál si už vlastně dvakrát prodlouženě v overtimeu? Asi si nepamätám, možno ani nie. Byl jsi mezi prvníma, co si gratuloval Šimonovi, co si mu řekl? Tak v prvom rade som bol veľmi šťastný, že sme dali gól a naozaj ma to potešilo, že to bol práve Šimon. Nebol tu v úplne ideálnej situácii, proste tá sezóna bola taká náhodačka možno pre nás oboch a proste tým, že sa zranili nejakí hráči, tak dostal tú príležitosť a naozaj dneska hral skvelý zápas a asi takým nejakým spôsobom vlastne sa odďačil za tú prejavenú dôveru, ktorú naozaj dneska dostal. Mal tam viac príležitostí v presilovke, myslím, že sme sa tam pekne podržali a vytvorili si šance a naozaj som veľmi, veľmi rád za neho, že mu to padlo v takýto dôležitý zápas a ja dúfam, že to príde na pohode. V nedělu hrajete další domácí zápas. Jak se cítíte v kabině, jaká nálada? Samozřejmě, že po vyhraném zápasu. Tak pomohlo určite toto víťazstvo. Naozaj ísť dole 3-0 na zápase by bolo veľmi zložité. Myslím, že aj ten predošlý zápas sme hrali skvelo a bohužiaľ prehrali sme, dostali sme gól vo slabovke. Opäť sme hrali trošku lepšie ako ten predošlý zápas a vlastne vžísla z toho vlastne výhra. Takže sme trošku už v tej sérii, naozaj bude opäť náročný zápas, nemôžeme sa nehať prekvapiť, ale ukázali sme, čo je v nás a čo musíme robiť na to, aby sme dokázali zvíťaziť. Všiml si, bylo dneska v hledišti hodně slovenských vlajek i fanoušků? Bolo, naozaj sa ospravedlňujem, nevšimol som si. Je to trošku ťažšie spozorovať tým, že sú tam tie biele uteráky, s ktorými sa kýve, tak trošku to zakrýva. Väčšinou sa naozaj tá slovenská vlajka tam dosť vyniká, ale teraz v tom plave je to trošku náročné kvôli tým uterákom. Perfektne. Díky.